dopravná je ancora poca festa. Da minuto, se lo fanno. Spoločnosti Slovensko, smer Spišská Nová Ves, pravidelný odchod, 10 hodín, 26 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Spišská Nová Ves, pravidelný odchod, 10 hodín, 26 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Moldava nad Bodvou, bez pravidelný odchod,